Tento program bez tráviacich ťažkostí a bez nafúkovania vám prináša Gaspan. Gaspan pre lepšie trávenie. www.gaspan.sk. Tento program a úľavu od ťažkostí s prostatou vám priniesol Prostakan Forte. Prostakan Forte, liek pre mužov. Staré lesy, tajomné hory, divoké zvieratá a zimné obdobie, ktoré mení krajinu na magický svet, no praje iba tým najpripravenejším. Prinášame vám nový dokument slovenskej televízie Život v Karpatoch, zima. V premiére na Nový rok o 2010 na Dvojke. Nedotknutá príroda či voľne žijúci predátori. V horách sa stretnem s medveďmi, salamandrami škvrnitými i horolescami z ríše zvierat. Z rúcaminách hradov našli úkryt dravé lúčne koníky aj najväčší druh hada na Slovensku. Vo vodnom svete je ukrytá kráľovská ríša vzácnych plazov a trblietavých húfov rýb. Už sa nemôžem dočkať. Pozrite si dokumentárny hit, ktorý vznikol v spolupráci s renomovanými slovenskými dokumentaristami. Čaká vás Divoké Slovensko s Nigelom Marvenom 2. januára o 20:40 na Dvojke. Tento program obsahuje audiokomentár.
Chcete rock'n'roll?